Vyvolať silné emócie a spomienky na známe filmové tituly vedia aj hudobníci bez použitia kamery. Večery melódií zo strieborného plátna patria medzi veľmi obľúbené a navštevované formáty, ktoré vypredávajú sály bez ohľadu na to, či sa na pódiu objaví jeden interpret alebo hoci celý orchester. Nové hudobné teleso Peter Balog Orchestra, ktoré vzniklo počas uplynulého leta, v kasárňach Kultúrparku zahralo koncert najznámejších soundtrackov. Vďaka muzikantom sme sa v myšlienkach preniesli do filmu Schindlerov zoznam či Titanic. Zakladateľom a lídrom kvarteta je košický huslista Peter Balog a jeho ďalšími členmi sú vynikajúci hudobníci zo Slovenska a Maďarska. Poslucháči si vychutnali aj skladby z filmov Krstný otec, Doktor Živago a Vtedy na západe.